Krásny sobotný večer prajeme z dlho očakávanej prehliadky Retrotech. Nadšenci mobilných telefónov už netrpezlivo sedia v hľadisku a tak ako my očakávajú skvelý zážitok, tak sa aj vy, milí sledovatelia, usaďte a prežite s nami čarovný večer. Dnešným večerom vás bude sprevázať Moby A telefáňa! V svetle reflektorov už vidím prichádzať prvý model. Nádherná Nokia 6600 eSlide. Model má vysúvací slide, čo bolo v tej dobe štýlové, kompaktné a zároveň umožňovalo väčší displej a klávesnicu bez toho, aby telefón pôsobil objemne. Sledujeme ten krásny profil a posledné pózy, pretože už prichádza Nokia 2630. No jasné, práve tento model bol najtenší Nokia telefón svojej doby, len 9,9 mm. A pritom to stále je klasická odolná Nokia. Myslíš ako ten? Detko, porozprávaj nám, ako si vypadol z balkóna z 3. poschodia a nič sa ti nestalo. No ale venujeme sa už ďalšiemu modelu. Na MOLO prichádza Nokia 100. Tento telefón mal extrémne dlhú výdrž batérie, dokonca aj niekoľko týždňov. Súhlasím s tebou, dokonca ak mám správnu informáciu, tento model bol jeden z najlacnejších a najjednoduchších mobilov od Nokia. Áno, bol dostupný skoro pre každého. Na pódiu už vidím Nokia Lumia 520. Ojoj, to už je niečom inom. Bol to nie len ten najlacnejší, ale aj najpredávanejší Windows Phone vo svojej histórii. Otvoril dvere pre mnohých, ktorí si to vtedy nemohli dovoliť dotykový telefón so smart funkciami. Naozaj nádherne vyniká medzi ostatnými. Priam by som povedala, že sa bavíme už o súčasných modeloch. Ak považuješ rok 2013 za súčasnosť, tak s tebou súhlasím. No áno, technológia a možnosti mobilných telefónov sa neustále rozvíjajú a zlepšujú. Ale o tom sa vieme porozprávať pri inej prehliadke. Samozrejme, a veľmi rád, veď táto nám už končí. Za krásny večer ďakujeme organizátorom prehliadky Retrotech. A samozrejme sponzorom, vďaka ktorým sme si vedeli pripomenúť tieto úžasné modely. Prajeme krásny večer.